Prečo je srdce také dôležité? Je to, ako už bolo spomínané, symbolom lásky. Lásku potrebuje k svojmu životu každý. Je to také, je to vlastne dôležité spojené s emóciami človeka, jeho prejavmi šťastia, spokojnosti. Na druhej strane srdce má aj jednu veľmi praktickú funkciu a musíme si priznať, že keby nebolo srdca, tak nežijeme. Vlastne je to najdôležitejší orgán v srdci, v organizme, v tele. A jeho vlastne, keď srdce prestane byť, prestane fungovať, končí život. Takže srdce je pre každého z nás veľmi, veľmi dôležité. A v čom spočíva tá jeho dôležitosť a výnimočnosť? Je to v tom, že srdce zabezpečuje, že srdce vlastne svojou činnosťou zabezpečuje to, že krv v organizme obieha a tým je zabezpečený príjem, prísun kyslíka ako dôležité zložky pre činnosť organizmov a živín pre jednotlivé tkanivá a orgány. Čím je daná táto výnimočnosť srdca? Je to dané tým, že obsahuje špecifický typ priečne prúhovanej svaloviny, ktorá sa nazýva myokard. A jej vlastnosťou je, že táto svalovina má schopnosť stiahovania sa a rozťahovania. A práve to stiahovanie a rozťahovanie spôsobuje to, umožňuje práve transport krvi. Srdce vlastne funguje ako čerpadlo, ktoré pracuje neustále. Ako som už spomínal, skutočne zastavenie činnosti srdca znamená koniec života. A toto čerpanie, jeho funkcia ako čerpadlo, je zabezpečená nepretržitým striedaním stiahovania, rozťahovania srdca. Tieto fázy sa nazývajú stiahovanie srdcovej svaloviny sa nazýva systola, ochabnutie svaloviny sa nazýva diastola. A tento krvný obeh, vlastne transport krvi v rámci organizmu, zabezpečuje srdce cez dva systémy. Je to cez tzv. Malý alebo plúcny krvný obeh a veľký telový krvný obeh. Tá funkcii transportu krvi cez malý a veľký krvný obeh je prispôsobená aj jeho stavba. Srdce je výnimočné aj tým, že je vlastne zložené zo štyroch dutín, z ktorých každá vlastne vykonáva svoju nezávislú funkciu. A tieto dutiny, je to pravá a ľavá pravá komora, ľavá predsieň, pravá komora. S tým, že dôležitou súčasťou práve už vlastne morfológie srdca sú aj cípovité chlopne, ktoré zabezpečujú to, že vlastne pri prechode krvi z predsieni do komor nie je možný spätný návrat tejto krvi. Vlastne tieto chlopne fungujú akoby taký jednosmerný ventil. Dôležité pre vlastne funkciu srdca je jeho stena. Je zložená z troch takých základných častí. Je to epikard, ktorý je na vonkajšej strane srdca. Tvorí vlastne takú povrchovú blánu na povrchu. Potom je to tá dôležitá časť, ktorá vlastne zabezpečuje tú výnimočnosť srdca a tú jeho schopnosť kontraktívnej funkcie. Je to srdcová svalovina, ktorá zvaná myokard, ktorá má vlastnosti, že má schopnosť prenášať vzruchy, teda je vodivá a vzrušivá. Vnútornú stranu steny srdca predstavuje endokard. Je to vlastne vrstva endotelových buniek a zabezpečuje vystiel dutiny a zároveň je dôležitou súčasťou práve tých spomínaných cípovitých chlopien. Na tomto obrázku by som vám len spomínal, som malý, veľký krvný obeh, tak len pre ilustrácie zopakovanie alebo za niektoré informácie o tom, ako prebieha malý plúcny krvný obeh. Ten začína v pravej komore, kde z pravej komory je počas systoly odkysličená krv cez plúcnicu, transportovaná do plúc, kde dochádza okysličovaniu tejto krvi. A táto okysličná krv sa štyrmi plúcnymi žilami dostáva do ľavej predsiene. Z ľavej predsiene sa krv dostáva, už okysličená, cez ľavú komoru dostáva zase systolou ľavej komory, cez srdcovnicu alebo aortu do celého tela a vlastne tým sa zabezpečuje to, že vlastne všetky orgány, tkaniva tela dostávajú prísun kyslíka a
nevyhnutných metabolických látok živín. Krv, ktorá vlastne po výmene kyslíka za oxid uhličitý a výmene živín prechádza, sa vracia hornou alebo dolnou dutou žilov do práve predsiene. Hornou dutou žilov je odvádzaná krv, spätne krv z hlavy a horných končatín. Dolnou dutou žilov sú odvádzané krv z zvyšnej časti tela. Túto vlastne nepretržitú funkciu a dosť náročnú vlastne robí orgán, ktorý nie je ani taký veľký, je to hovorí sa, že veľkosti asi päsť dospelého človeka. Tá priemerná hmotnosť srdca je asi 300 gramov, čo keď si vezmete, že pri hmotnosti povedzme o tých 80 kg predstavuje asi po 0,5% hmotnosti tela. Zároveň srdce, ako som spomínal, vlastne tu pre jeho činnosť je dôležitá tá elektrická aktivita. A počet tých vzťahov srdca za minútu je veľký. Je to vlastne, keď si to vezmete, je to asi za normálnej okolnosti je to okolo 60-70 tepov za minútu tých vzťahov. Takže to srdce pracuje dosť vysokou frekvenciou. Je to čerpadlo a jedným týmto vzťahom srdce prečerpá v pokoji okolo 60 až 80 ml krvi, čo znamená, že keď si to vezmete, tak za jednu minútu prečerpá asi 5 litrov. To keď si vezmete, že telo človeka má vlastne obehuje asi 5 alebo 6 litrov krvi, takže za túto minútu je srdce schopné prečerpať objem krvi, ktorý je vlastne v ľudskom tele. Srdce je pre život človeka veľmi dôležité a keď je človek zdravý a má dobré a zdravé srdce, tak aj jeho život prebieha väčšinou v pohode. A fakt, zdravé srdce poskytuje človeku vlastne taký plnohodnotný život. Keď nastúpia choroby, keď srdce nie je zdravé, tak tá kvalita života človeka je výrazne znížená. Takže zdravé srdce je veľmi dôležité, čo však, čomu sa nikto nevyhne, je to, že človek sa pohybuje v určitom prostredí, jeho telo. A podobne ako celý organizmus, tak aj srdce je vystavené množstvu faktorov, ktoré ho pozitívne, ale žiaľ aj negatívne ovplyvňujú. A dôsledkom pre srdce je to, že sa vyvíjajú ochorenia srdcovo-cievneho systému. Hovorím srdcovo-cievneho, pretože srdce je úzko napojené aj z hľadiska toho obehu veľmi úzko napojené na cievy. A skutočne ochorenia srdca a ciev sú globálnym problémom ľudstva. Sú najčastejšou príčinou smrti v Európe. A čo je zase ešte závažne, veľmi závažné, je aj to, že spôsobujú to, že sú príčinou zníženej, zvýšenej invalidity a tým pádom zníženej kvality života. A táto invalidita je zase podmienie to, že vzrastajú náklady na zdravotnú starostlivosť, čo sú výdavky a pre tie krajiny, v ktorých tí ľudia žijú. A keď podľa štatistík, tak v posledných rokoch tie výdavky v rámci Európskej únie predstavovali ročne 200 miliard eur na vynakladanie zdravotnú starostlivosť pre liečbu ľudí alebo starostlivosť o ľudí, ktorú sú so srdcovo-cievnymi ochoreniami. A čo je vlastne dosť alarmujúce, je to, že zdravotné ťažkosti a problémy so srdcovo-cievnymi ochoreniami majú vo zvýšenej miere mladí ľudia. A nielen to, posúva sa, znižuje sa tá hranica, kedy tie problémy nastupujú. Takže toto je tiež problém v súčasnej doby. Ako som už vlastne to, že srdce sa môže dostať do problému, je podmenené viacerými rizikovými faktormi. Sú faktory, ktoré pri najlepšej vôli asi neovplyvníme. Je to jeden z tých faktorov, ktorý je neovplyvniteľný, sú genetické danosti. Takže ak mal napríklad váš blízky priamy príbuzný v mladom veku problémy so srdcovo-cievnym systémom, trpel chorobou srdca, tak žiaľ, máte veľkú šancu alebo zvýšenú pravdepodobnosť, že toto ochorenie postihne aj vás. Ďalší faktor, ktorý nemôže ovplyvniť, je pohlavie. Pohlavie tiež rozdielný spôsob vplýva na výskyt srdcovo-cievnych ochorení. A tretí faktor, ktorý tu mám spomínaný, je vek.
To je v podstate tým, že človek vlastne starnutia si vyberá svoju daň. Ten organizmus aj srdce tou svojou činnosťou predsa sa začína opotrebovať a zároveň dochádza k tomu, že sa znižuje funkcia ciev, dochádza k ich zužovaniu, nie sú už také pružné, takže toto sú faktory, ktoré človek skutočne ovplyvniť nemôže. Sú však faktory, ktoré sa ovplyvniť dajú. Veľmi závažné sú predovšetkým stres, fajčenie, pitie alkoholických nápojov. Významnou mierou prispievajú taktiež nesprávne návyky z hľadiska stravovania, zvýšeného príjmu chloridu sodného ako kuchynskej soli. S tým spojená obezita, vysoká hladina cholesterolu, čo často odráža aj nedostatkové aktivity alebo bakteriálne infekcie. Tieto faktory sú to faktory, ktoré môžeme ovplyvniť. Situácia je však taká, že ľudia nevždy docenujú, alebo tieto faktory podceňujú a nerobia to, čo by mali. Je to dané asi aj tým, že prejavy týchto faktorov človek vlastne nie sú priame prejavy. Neprejavujú sa tieto faktory tým, že by človek cítil bolesť alebo mal nejaké iné príznaky. Sú to vlastne také akoby tichí zabíjacia. Preto sú veľmi nebezpečné. A čo je ešte naviac také alarmujúce, je, že výskyt alebo pôsobenie týchto faktorov sa posúva, z hľadiska veku ľudí sa posúva k nižším vekovým kategóriám. Je to v súčasnosti tak, že ľudia začínajú fajčiť a piť vo veľmi mladšom veku. Takže vlastne aj sú vystavení týmto rizikovým faktorom oveľa skôr, ako bývalo nakedy. A čo ešte treba brať do úvahy je to, že človek si nemôže povedať, že bude sa snažiť eliminovať jeden rizikový faktor a druhému nevadia. I dôležité je to, že vlastne tieto rizikové faktory pôsobia kumulatívne, vlastne pôsobia, nemožno zanedbať ani jeden z nich. A zároveň je častá situácia, že jeden rizikový faktor vyvoláva pôsobenie iného faktora. Tu sa vlastne dostávam aj k tej láske a je otázka, či je rizikovým faktorom aj láska a keď, tak akým spôsobom láska to srdce môže trápiť. Myslím, že láska je fakt, že lásku potrebuje každý človek a je nevyhnutná pre jeho život a každý potrebuje niekedy pocity, prejavy priateľstva, čiže alebo lásky a to aj v podobe tých objatí, boskov, pohľadení. Láska má teda na srdce aj na celý organizmus veľmi pozitívny účinok. Je to spojené aj s tým, keď to beriem z praktického hľadiska, je, že pri týchto stavoch dochádza, pôsobia hormóny. Pôsobí ich viacero, aj vlastne sa hovorí, že pôsobia v takých viacerých fázach. V tej prvej fáze, vlastne keď sa láska začína alebo nejaký vzťah, často je to, sa stimulujú určité stresové hormóny, lebo je tam nejaký ten stres. Potom to prechádza, že začínajú sa uvoľňovať endorfíny, čo sú látky, čo sú hormóny, ktoré vlastne napádzajú určitý pocit šťastia. Majú upokojujúci účinok a pôsobia podobne ako morfíny. Vlastne patria do skupiny opioidov. Ďalší hormón, ktorý sa začne už potom vylučovať v tej ďalšej fáze, je oxytocín. Je to hormón, ktorému sa hovorí aj hormón lásky, vernosti a dôvery. A tento hormón je vlastne práve sa uvoľňuje práve aj pri tých dotykoch, pri tých kontaktoch. A keď som si pozeral určité dáta ohľadom oxytocínu, zistil som, vlastne našiel som takú zaujímavú informáciu, že študovali vlastne, že o tom, že prečo sa mu hovorí hormón vernosti. Študovali, skúmali to na určitom type hrabošov v Amerike, v nejakých prériach, kde boli dve také kolónie. V jednej kolónii zistili, že tí samci majú zvýšenú hladinu oxytocínu a títo sa vzorne boli v tej svojej nore, starali vlastne
boli iba pri tej svojej partnerke, ako by sa starali vzorne o rodinu. Potom bol iná kolónia, kde zistili, že títo samci majú hladinu oxytocínu veľmi nízku. A títo, v tomto prípade, tí samci nemali problém a behali. Proste chýbali im tá vernosť. Takže z toho sa, preto aj to bol možno tiež jeden z dôvodov, prečo sa aj zaviedol ten pojem, že oxytocín je taktiež hormónom vernosti. Takže láska prináša veľa pozitívnych účinkov na srdce, organizmus. Láska však dokáže mať pre srdce aj žiaľ, aj môže prejsť do stavov, keď to srdcu škodí a človeku je veľmi zle. Určite ste všetci počuli pojem zlomené srdce, broken heart. Je to pojem, ktorý sa spája s tým, že je to vlastne spája sa s tým, že ide o smútok, označuje smútok z nešťastnej lásky, alebo smútok z odchodu blízkej osoby, či úmrtia blízkej osoby. Dôsledkom toho je v podstate čas, je to taktiež, alebo väčšinou spájane so silným emocionálnym stresom, psychickou nepohodou, čo vlastne v tých ďalších fázach môže viesť k tomu, že dojde vážnym zdravotným problémom, ktoré sa dotýkajú aj srdca. A toto zdravotné riziko sa označuje syndrom zlomeného srdca a má dokonca označenie ako takotsubo kardiomyopatia. Je to kardiomyopatia, je to skutočne diagnóza. Aké sú príznaky tohto syndromu zlomeného srdca? Príznaky sú podobné, ako bývajú pri infarkte myokardu. Je to bolesť na hrudníku, dýchavičnosť, nízky znižený krvného tlaku, nepravidelný srdcový tep a celková slabosť. Na rozdiel od infarktu, keď infarkt je vlastne spôsobený tým, že dochádza k uzavretiu koronárnych artérií a prívodu krvi a živín do srdca, do časti srdca. V tomto prípade prietok do srdca zastavený nie je. Tým sa líši vlastne tento syndróm zlomeného srdca od infarktu. Takže sa javí, že to, čo spôsobuje problémy, je čiste len záležitosť srdca, nie záležitosť ciev. Čo tento syndróm spúšťa? Je to závažný stres a intenzívna emocionálna alebo fyzická bolesť. V prípade tej emocionálnej bolesti je to už spomínaný stres z rozchodu alebo smrti milovanej osoby. Môže to byť aj vážny stres, vážny zlý psychický stav po zistení, že človek po diagnostike vážnej choroby. Taktiež tomu môže spúšťať stres na základe veľkých finančných problémov a tvrdí sa, že taktiež vystúpania verejnosti môže spúšťať syndróm zlomeného srdca. Ďalšie faktory, ktoré môžu tento syndróm spúšťať, je šok, ktorý je spôsobený intenzívnou fyzickou bolesťou, čo môže byť pri infekciách, vážnom chirurgickom zákroku alebo autonehode. A keďže je to syndróm, ktorý má aj pomenovať, je to kardiomyopatia, určitý typ kardiomyopatie, tak tento syndróm môže byť vážnym medicínskym problémom a aj sa lieči. Dochádza na mnohých prípadoch aj k niekoľkomesačnej hospitalizácii a na liečbu sa využívajú lieky, ktoré znižujú záťaž na srdce. Sú to predovšetkým beta-blokátory, inhibitory enzymov, ktoré konvertujú angiotenzín a statíny. Čo je však dôležité, je to, že aj tým spúšťačom a vlastne v tej počiatočnej fáze je vždy silný stres, psychická nepohoda. Preto je dôležité vyhľadať odbornú pomoc, tým nemyslím len lekára, ale psychológa, psychiatra, pretože toto môže napomôcť tomu, že nedôjde práve k tým ďalším závažnejším problémom, ktoré sa prejavujú na srdci. A vyhľadať tieto odborné pomoci je skutočne lepšie, ako sa utápať v samote, žiali, trápiť sa. A je skutočne, môže to prerazť do situácie, že vám skutočne obrazne to srdce pukne. Čo trápi srdce okrem lásky? Lebo aj v názve mojej prezentácie bolo, že srdce netrápi len láska. Srdce trápi veľa vecí a veľa ochorení.
Ja by som spomenul tri také závažné veci, ktoré srdce trápia. Je to situácia, keď sa srdcu nedostáva dostatok kyslíka a živín, ktoré potrebuje pre svoju funkciu. Tento stav sa nazýva iskemická choroba srdca a vzniká tým, že dochádza postupné alebo náhle znižovanie prietoku krvi a to v dôsledku uzavretia koronárnych artérií, ktoré privádzajú túto krv k jednotlivým častiam srdca. Ak dochádza k tomu uzatváraniu koronárnych artérií, hovorím o chronickej forme, toto je spojené, vlastne tento proces je postupný, vlastne cievy, je to spájane často s vývinom arteriosklerózy. V prípade akutnej formy ischémie dochádza k náhlemu uzavretiu pretoku krvi, kde môže byť ako takým faktorom, ktorý to spôsobuje, embolia, trombóza. A vlastne dôsledkom je to, že srdce je tu nerovnováha medzi tým, čo srdce potrebuje a čo dostáva. Dostáva oveľa menej, ako potrebuje, takže vlastne srdce je v stave akoby podvýživy. Prejavmi tejto iskemickej choroby srdca, prejavy môžu byť rôzne. Doba trvania zniženia pretoku, prekrvenia srdca môže byť rôzna. Ak ide len o prechodné, krátkodobé, nedostačné prekrvenie srdca, ktorá sa prejavuje bolestným náhorníkom, hovoríme o angíne pectoris. V tomto prípade srdce nie je poškodené nejak irreverzibilne, teda nedochádza k odumíraniu časti srdca a srdce v podstate môže fungovať relatívne normálne. Táto angina pectoris sa môže prejavovať opakovane a často ju vyvoláva intenzívny emocionálny stres alebo namáhavá fyzická práca. V situácii, že keď je to prerušenie prítoku dodávky kyslíka do srdcového svalu trvalé, dlhodobejšie, dochádza k infarktu. Pri infarkte dochádza už k trvalému poškodeniu časti srdcového svalu, odumretiu srdcových buniek, či už formou nekrózy alebo apoptózy. Takže vlastne táto časť srdca, vlastne, ktorá je vystavená infarktu, odumiera. Čím sa znižuje vlastne celková kapacita a funkcia srdca. Ďalej srdce trápia aj taktiež stavy, keď je narušený ten prenos elektrických signálov, ktoré zabezpečujú vlastne tú jeho funkciu systolu, diastolu. A tento pojem, vlastne tu hovoríme o arytmiách. Arytmiami sa súhrne označujú poruchy srdcového rytmu, ktoré sa dajú sledovať cez elektrokardiogram. A arytmie môžu znamenať, že vlastne tá srdcová činnosť je srdce bije rýchlejšie, vtedy hovoríme o tachykardiách, srdce môže byť pomalšie, vtedy hovoríme o bradykardiách, alebo tá činnosť srdca je nepravidelná. Tieto arytmie majú veľmi negatívny vplyv taktiež na činnosť srdca. A napríklad, keď si vezmete tachykardii, keď srdce bije rýchlejšie, dôsledkom môže byť to, že vlastne týmito rýchlejšími sťahmi srdce nie je schopné vytlačiť tých, povedzme, 60-80 ml krvi, ale vytlačí menej. Čo keď si to vlastne človek vezme potom do dôsledkov, znamená, že aj tým ďalším orgánom, mozgu, plúcam, sa dostane menej krvi, ako bolo zvykom, čo znamená, že vlastne celá funkcia organizmu je zhoršená. Medzi závažné arytmie patria predovšetkým komorové fibrilácie. Toto je typ arytmii, ktorý je nezlučiteľný so životom a výskyt komorových fibrilácií je najčastejšou príčinou náhlej srdcovej smrti. Ďalší závažný typ arytmii sú predsinevé fibrilácie. Tieto arytmie sú zlučiteľné so životom, takže nie sú smrteľné, avšak sú dôsledkom až približne 30% mozgových príhod, mozgových porážok. Tretí faktor, ktorý srdce trápi,
alebo ktorý vlastne mu robí zle, je situácia, keď dochádza k zužovaniu tuhnutiu ciev. Dôsledkom je to, že srdce sa vlastne pri svojej činnosti, pri pumpovaní krvi, ten organizmus, musí oveľa viac namáhať. A táto námaha si vyberá potom svoju daň. Toto, v dôsledku tohto tuhnutia, vlastne zmeny štruktúry ciev a funkcie ciev, tomuto procesu, alebo tomu vlastne dôsledku, hovoríme hypertenzia. Je to závažné ochorenie srdcovo-cievneho systému a v podstate je, myslím, na vzostupe. Že počet ľudí, ktorí trpia hypertenziou s vyšším krvným tlakom, je čím ďalej tým väčší. O hypertenzii hovoríme vtedy, keď systolický krvný tlak prevyšuje hodnotu 140 mm ortutového slupca. V prípade diastolického je tá hraničná hodnota 90 mm ortutového slupca. Ako som už spomínal, počet ľudí, ktorí trpí zvýšeným krvným tlakom, vzrastá. A to, čo vlastne tí ľudia sa udržujú v podstate liečbou. Že liečba slúži na to, aby sa tento krvný tlak normalizoval, udržiaval na priateľných úrovniach. Čo je však smutné, je to, že hypertenzia sa nedá vyliečiť. Hypertenzia sa dá len vlastne utlmovať, znižovať. A pri ľuďoch ide o ochorenie, ktoré sa s tým sa ťahá celý život. Takže ide o celoživotné ochorenie. V problematike srdcovo-cievnych ochorení sa venuje v rámci Slovenska Ústav pre výskum srdca Slovenskej akadémie vied. Je to pracovisko, na ktorom sa realizuje základný výskum, v rámci ktorého sa študujú ochranné mechanizmy a procesy adaptácie prispôsobenia srdca srdcovo-cievneho systému na akútne, krátkodobé alebo chronické, dlhodobé patologické podnety. Skúma sa problematika, ako sa srdcovo-cievne ochorenia vyvíjajú. Rieši sa taktiež, riešia sa problémy, ako vytvoriť určitú prevenciu a ako zabezpečiť liečbu týchto srdcovo-cievnych ochorení. A tento základný, realizuje sa tam základný výskum, tento sa realizuje na modeloch, ktoré imitujú patologické stavy, vyskytujúce sa v humánnej medicíne. Sú to modely hypertenzie, modely diabetu, metabolického syndromu. A pozornosť je pritom sústredená hľadanie mechanizmov, ktoré sú zodpovedné za vznik týchto ochorení, a hľadanie spôsobov, ako im predísť, teda tej prevencie, a ako čo najviac znížiť negatívne účinky ochorenia. Tu treba, chcel by som povedať, že významný faktor, ktorý hrá kľúčovú úlohu v patológii tých ochorení srdcovo-cievneho systému, je stres. Je to fakt, že ten, asi keby som bral ten rebríček, je to ten, má to prvé miesto. A stres môže mať však pre organizmus rozdielne účinky. Na jednej strane môže mať pre organizmus fatálne následky, keď dochádza k poškodeniu bunky, ukončeniu funkcií, teda smrti buniek. Na druhej strane môže stres určitým spôsobom robiť to, že bunka sa snaží tie zmeny v prostredí zvládnuť a snaží sa adaptovať. A to, či sa bunka vyberie smerom smrti alebo tej adaptácie, o tom rozhoduje často intenzita a dĺžka trvania stresu, s tým, že je v podstate také logické, že čím je intenzívnejší stres a aj dlhšie trvá, tak tam sa to preklapá k tej ceste smrti. Hovoril som tu o adaptácii, že bunka vlastne sa môže adaptovať. Adaptácia je vlastne stav, kedy bunka za normálne okolnosti reaguje na rôzne fyziologické podnety a pri tomto si snaží zachovať vlastne takú krehkú rovnováhu. A keď dochádza k vyššej záťaži alebo pôsobeniu nejakého patologického stimulu, táto rovnováha sa vychýli, vlastne bunka sa dostane do úplne do iného stavu. A v rámci tejto adaptácie sa bunka snaží navodiť rovnováhu už na inej úrovni. Proste, že aktivuje si systémy, ktoré tú rovnováhu vytvárajú, ale už na inej
na inom levele, na inej úrovni. Táto adaptácia môže byť krátkodobá alebo dlhodobá. Pri krátkodobej adaptácii ten proces adaptácie trvá niekoľko minút, hodín, prípadne dní. Pri dlhodobej môžu byť procesy, kde adaptácia trvá mesiace až roky. Z hľadiska srdca a vlastne z výskumu problematiky iskemickej choroby srdca bolo zaujímavé zistenie, ktoré urobil pán Mari a kolektív, v roku 1986, že ak srdce vystavili cyklom krátkodobej iskémie, krátkej iskémie, aj reperfúzie, tak krátke uzavretie koronárneho systému, koronárok, tak dochádza k zvýšenej odolnosti rezistencie srdca voči následnej dlhodobej iskémii. Tento jav bol nazvaný ako preconditioning a je to forma vnútornej endogénnej adaptácie srdca. Prejavy tejto adaptácie boli, že dochádzalo znižovanie veľkosti infarktu, taktiež redukcia, znižovanie výskytu arytmií, bola lepšia obnova kontaktnej funkcie. V prípade ischémie a nedostatku prísunu kyslíka živín dochádza k tomu, že sa výrazne znižuje obsah energie, ktorá je pre bunku po forme ATP, adenozín molekuly, ktorá sa nazýva adenozín trifosfát. A táto adaptácia mala za následok, že tieto zdroje sa nevyčerpávali tak rýchlo. A taktiež v dôsledku ischémie dochádza často k znižovaniu pH bunke, takže acidóze, a táto adaptácia bola práve spojená aj s redukciou tejto acidózy. Na tomto obrázku by som už aj chcel ukázať určite praktické veci, ako to s tým preconditioningom a potom adaptáciou vyzerá. Tu je rez srdca, ktoré bolo ešte pred ischémiou. Tu srdce bolo vystavené 40-minútovej ischémii, to znamená, že 40 minút bola prerušená cez koronárnu artériu dodávka kyslíka, vlastne dodávka krvi do ľavej komory srdca. Tým pádom bol obmedzený prístup kyslíka a živín a následne po tých 40 minútach bolo srdce, bol obnovený prietok a bolo vystavené, že 40-minútová reperfúzia, takže bol normálny obeh krvi. Ako je vidieť, táto 40-minútová ischémia, toto vlastne uzavretie koronárnej artérie prísunu kyslíka, malo za následok, že dochádzalo výraznému infarktu a vlastne vyšiel sa výrazne obsah tkaniva, kde boli mŕtve bunky. Vlastne toto sfarbenie, toto žlto-biele sfarbenie, znázorňuje bunky, ktoré sú vlastne nekrotické bunky, bunky, ktoré odumreli v dôsledku práve nedostatku prísunu kyslíka a živín. Ak však tieto srdcia boli pre toto 40-minútovou oklúziou vystavené dvom cyklom krátkej, že tá koronárna artéria bola uzavretá len na 10 minút, potom bola 10 minút spustený prietok krvi a opakovanie sa opakovalo ešte raz, tak tu vidíte, že predradenie týchto dvoch cyklov krátkej iskémie reperfúzie malo za následok, že k tomu odumieraniu srdcových buniek nedochádzalo. Takže vlastne tá veľkosť infarktu sa výrazne znížila a toto, vlastne tieto dva cykly mali na srdce veľmi pozitívny vplyv, pretože bunky sa akoby naučili, adaptovali, prispôsobili k tomu, že boli schopné zareagovať na ten ďalší dlhodobejší stres a boli schopné prežívať. Aké sú mechanizmy tejto adaptácie, alebo čo vlastne podmienuje to, že a napomáha tomu, že vlastne srdce si v podstate aký účinný spôsob akoby pamätalo. Presné mechanizmy, ktoré sa na tejto adaptácii prispôsobenie srdca nie sú doteraz objasnené. Javí sa však, a tomu je venovaný častočne aj môj výskum, je to, že dôležitú úlohu mohlo byť zapojenie systémov, ktoré sú súčasťou tzv. Medzivnútrobunkovej a medzibunkovej komunikácie. Tá vnútrobunková komunikácia alebo signalizácia znamená, že je to niečo, systém, ktorý zabezpečuje prenos signály v rámci bunky a medzibunková je vlastne komunikácia medzi jednotlivými srdcovými bunkami, vlastne komunikácia medzi dvoma izolovanými bunkami. Tu je len schematicky znázornený
na tomto obrázku je vlastne tak zjednodušene zobrazený ten, práve ten prenos signálu z vonkajšieho priestoru. Vždy vlastne ten signál z vonkajšieho priestoru, jeho prvá interakcia je na úrovni plazmatickej membrány, ktorá ohraničuje každú živočíšnu bunku. Takže na úrovni plazmatickej membrány sú špecifické proteíny, ktoré sa nazývajú receptor a po vlastne nejaký ten stresový stimul indukuje to, že dochádza k určitým zmenám v štruktúre a ktoré spôsobujú to, že sa spúšťa kaskáda určitých reakcií. A v tejto kaskáde reakcií hrajú dôležitú úlohu enzymy, ktoré sa nazývajú proteíny, ktoré sú proteín kinázy, ktoré v podstate dosť jednoduchým spôsobom, a to tým, že prenášajú fosfát z jednej molekuly na druhú, zabezpečujú práve tento prenos signálu. S tým, že ten signál vlastne prechádza cez bunku a dostáva sa až k niektorým vnútorným štruktúram bunky, tak najčastejšie sú tými cieľovými štruktúrami mitochondrie, ale niekedy sa účinky prejavujú na úrovni jadra alebo sarkoplazmatického retikula. Takže vlastne a práve na týchto cieľových štruktúrach sa dochádza k tomu k odpovedi a odpoveď môže byť alebo aktivácia alebo deaktivácia určitých procesov, ktorými bunka reaguje na ten vonkajší podnet. Také významné kinázy, ktoré sa podeli na prenosy tohto signálu, sú tzv. Extracelulárnym signálom regulované proteín kinázy. Už aj podľa názvu vidieť, že sú to proteíny, ktoré odpovedajú práve na ten vonkajší extracelulárny signál. Označujú sa aj ako ERK. A sledovali sme, či tieto kinázy sú zapojené, či je nejaká tých účasť, aké tak aká, práve v tých mechanizmoch adaptácie srdca na ischémiu. Za týmto účelom sme použili látky, špecifické inhibitory, teda látky, ktoré blokovali ich funkciu, teda blokovali ten prenos, ktorý tieto kinázy, tieto enzymy sprostredkovali, inhibovali ich aktivitu. A výsledok je vidieť na týchto troch obrázkoch. Toto je zase situácia, keď srdce bolo vystavené tej 40-minútovej ischémii, kde dochádza k výraznému zväčšovaniu oblasti infarktu. Po prekondičnení, po vlastne tých cykloch krátkodobej ischémie reperfúzie, čo je ten ischemický prekondičnening, infarkt akoby vymizol, bolo srdce akoby ochránené. Ak však počas toho prekondičneningu, počas tých cyklov, počas tých krátkých uzáverov, tých dvoch krátkych 10-minútových ischémii, ak boli podávané aj tieto látky, ktoré inhibujú prenos tých extracelulárnych signálov, tá ERK-čiek, tak dochádzalo opätovnému objaveniu infarktu. Takže javí sa, že vlastne došlo k potlačeniu tých kardioprotektívnych pozitívnych účinkov tejto adaptácie a javí sa, že tieto extracelulárnym signálom regulované kinázy majú významnú a javí sa, že pozitívnu úlohu v mechanizmoch práve tej vnútornej adaptácie srdca na stresové podnety. V tomto prípade ide o ischémiu. V prípade spomínal som, že je ako možný faktor, ktorý sa podieľa, je taktiež medzibunková komunikácia, medzibunková signalizácia. A tu je dôležitým proteínom, ktorý hrá významnú funkciu, sú to konexíny a v prípade srdca je to predovšetkým forma, ktorá je označená podľa molekulovej hmotnosti, je to konexín 43. Je to proteín, ktorý je súčasťou medzibunkových spojení, tá spojení, ktoré zabezpečujú kontakt medzi susednými bunkami a vďaka tomu má významnú úlohu pri prenose elektrických a molekulových signálov medzi srdcovými bunkami a práve ten prenos tých elektrických a molekulových signálov zabezpečuje, že vlastne sa výrazným spôsobom podieľa na synchronizácii činnosti srdca. Na to, že tento proteín má, a vlastne táto medzibunková komunikácia má významnú úlohu, taktiež v procesu adaptácie svedčí aj zistenie, že pri hypertenzii, tá zvyšnú krvnú tlaku, dochádzalo k narušeniu funkcie tohto proteínu, čo bolo spojené so zvýšeným výskytom maligných životohrozujúcich arytmií.
Ak však bol podávaný vlastne prírodný produkt omega-3 polynenasytené mastné kyseliny, došlo k obnovu funkcie konexínu a taktiež zníženie výskytu maligných artémií. Tieto výsledky, dáta poukazujú na to, že je skutočná významnú úlohu konexínu v oplnení funkcie srdca a predovšetkým v prípade výskytu arytmí. V rámci štúdií sa sledujeme účinky taktiež iných prírodných látok na srdcovo-cievne choroby a ochranu alebo prevenciu srdcovo-cievnych chorôb. S tým, že okrem spomínaných omega-3 polynenasytených mastných kyselín je to červený palmový olej a taktiež kvercetín, čo je flavonoid rastlinného pôvodu, vyskytuje sa v dosť veľkom množstve či už v jablkách, cibuli, hrozne a tým pádom aj vo víne. A táto látka, okrem toho, že ovplyvňovala pozitívnu funkciu už spomenanú konexínu, taktiež mala veľmi pozitívny vplyv na ovplyvňovala toleranciu, odolnosť srdca voči negatívnym účinkom ischémie. V tomto prípade vlastne boli tie účinky, hovorím o tú ischémiu, účinky kvercetínu v podstate krátkodobé, akutné. Na druhej strane kvercetín mal taktiež významné pozitívny úlohu, vplyv pri podávaní antracyklínu doxorubicínu. Doxorubicín je cytostatikum, ktoré sa využíva pri liečbe onkologických ochorení, pri chemoterapiách a jeho negatívnym dôsledkom aj to, čo limituje jeho používanie, je kardiotoxicita. Predovšetkým kardiotoxicita. Je to aj toxicita na iné orgány, ako sú obličky, pečeň, mozog, ale sú veľmi toxické účinky na srdce a podávanie tohto flavonoidu výrazným spôsobom znižovalo tieto toxické účinky práve doxorubicínu na funkciu srdca. Tu sa blížim ku koncu svojej prezentácie. Asi by som to ukončil tým, že skutočne srdce je pre nás všetkých veľmi dôležité, preto by sme si ho mali chrániť. Mali by sme dbať na to, aby sme znížili tie riziká, ktoré môžu viesť ochoreniu srdca. Na druhej strane, aby sme to vedeli, tak niekedy je potrebné aj vedieť určite hodnoty, nejaké tie cieľové hraničné hodnoty určitých parametrov, ktoré by nemali byť prekročené. Je však dôležité, že aby človek si sledoval krvný tlak, či nepresahuje hraničné hodnoty. Taktiež, aby obmedzil, ak nie úplne vylúčil, piť alkoholických nápojov. Hoci, ako som už spomínal, napríklad pohárik vína, sú tam aj látky, ktoré môžu mať pozitívne účinky na srdce v malých množstvách. Ale čo by človek mal fakt obmedziť a čo veľmi škodí, je fajčenie. A mala by byť snaha žiť tak, aby sa človek vyhýbal nepríjemným stresovým situáciám, čo môžete ovplyvniť aj vy tým, že nebudete agresívni, nebudete tým druhým ľuďom zlí. Takže treba eliminovať fakt stres do miery, do akej sa dá a taktiež prispôsobiť svoje stravovacie návyky a snažiť sa venovať, nájsť si čas na nejakú tú pohybovú aktivitu, teda primeranú pohybovú aktivitu, nie to, že si organizmus preťažíte, že sa fyzicky zlomíte, ale na nejakú stačí polhodinová prechádzka niekoľko dní do týždňa a už toto vám môže veľmi výrazne napomôcť z hľadiska prevencie srdcovo-cievnych ochorení. Myslím, že tým by som na ne skončil a chcel by som vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť a ďakujem.